Čaute, kto ma sleduje, tak vie, že som začal prípravu na ďalšiu súťažnú sezónu v kulturistike. Tak som sa rozhodol, že pre vás natočím pár videí. Budú to videá z tréningu, videá z kuchyne, ako si pripravujem jedlo, akú mám stravu. Ešte aj niečo o suplementoch vám poviem. A uvidíme, čo ma ešte všetko napadne. Tak dúfam, že sa vám budú videá páčiť. A ak áno, dajte mi like, ak nie, tak ma nesledujte. A vidíme sa pri prvom dieli. Ahoj.